Testovanie IgG protilátok proti strave nemá význam v diagnostike potravinových intolerancií. Tak toto je jednoznačné a nekompromisné vyhlásenie odbornej imunologickej obce. Na druhej strane mnohé laboratóriá ponúkajú komerčné testy, kedy vám z vašej krvi zistia hladinu IgG protilátok proti strave, čo má pomôcť označiť problémové a vami zle tolerované potraviny. Kde je pravda? Moje meno je Dana Vavricová, pracujem viac ako 20 rokov ako internistka a testy potravinových intolerancií používam vo svojej každodennej praxi minimálne 7 rokov. V čom je problém? Prečo tak bojujú laboratória a odborná obec? Je to naozaj len taká čistá komercia? Určite nie. Ak si zoberiete, ak v mojej krvi kolujú IgG protilátky proti niečomu, to znamená, že moje telo na niečo reagovalo. IgG protilátky sú totižto zbrane imunitného systému. A môj imunitný systém neplýtva silami. To znamená, keď už vyrobil IgG protilátky proti strave, napríklad proti lepku alebo proti mlieku, to znamená, že tieto potraviny stretol v nejakej situácii, kedy ich považoval za nepriateľa. Určite má význam rozprávať o eliminačnej diete a o ďalšom použití, ale niekedy sa práve tu robí chyba. Kedy a ako použiť vlastne to testovanie IgG protilátok? Samozrejme, že eliminácia má význam, len tú eliminačnú dietu by sme mali zavzať do celkovej liečby črevnej bariéry. Prečo? Pretože vlastne ten kontakt tej potraviny a imunitného systému, keď vznikol a vytvorili sa IgG protilátky, znamená, že to črevo nefunguje dobre. To znamená veľmi pravdepodobne, že mám poškodenú črevnú bariéru a tým pádom moje imunitné bunky, ktoré sú na jednej strane toho čreva, sa môžu kontaktovať s tým, čo vidia v čreve. To znamená s veľkými antigénami, s veľkými molekulami potravy. A to je stav, ktorý nie je normálny. Takýto stav vzniká, keď tá črevná bariéra nefunguje dobre. A práve vtedy a tam používame testovanie IgG protilátok proti strave, keď si chceme potvrdiť, áno, že ide o poruchu črevnej bariéry a súčasne chceme nastaviť nejakú celkovú liečbu poruchy črevnej bariéry, kam určite patrí prechodná, časovo ohraničená eliminácia IgG označených a problémových potravín. V čom je väčší problém, a možno, že to tušia aj tí imunológovia, ktorí tieto testy kritizujú, ale je, že tie testy nie sú štandardné a nie sú medzi sebou porovnateľné. Je na trhu, viem asi o 5 poskytovateľoch laboratórnej diagnostiky, ktorí takéto testy ponúkajú. Sama som si urobila testy IgG protilátok proti strave vo všetkých 5 laboratóriách. A ku podivu mám 5 rôznych výsledkov. Čo teraz? No, držím dietu a veľmi pravdepodobne ju budem aj dlhodobo držať len podľa toho jedného, ktorý mi na začiatku pomohol. Tie 4 sú od seba dosť radikálne rozdielne. A práve preto si myslím, že čím viacej sa bude tlačiť tá komercia do tých komerčných testov a nebude sa nejak hodnotiť aj efekt tej diety, tak vlastne tieto testy budú znehodnotené a budú znevažované a budeme sa na ne pozerať cez prsty. Napriek tomu, že majú svoj význam. Čo chcem povedať? Keď na vás vybehne reklama o testovaní IgG protilátok proti strave z nejakého média alebo na nejakej obrazovke a majú tam pekné obrázky a vás to zaujme, skúste predtým, než miniete korunky, spýtať sa takéhoto laboratória, koľko rokov robia takéto testy, aké majú skúsenosti s takýmito pacientami, či vidia tých pacientov opakovane, či ich sledujú, či kontrolujú pokles tých IgG protilátok po nejakom čase po eliminácii. To znamená, spýtajte sa na referencie. Nech kupujete čokoľvek, keď kupujete aj gauč, aj vtedy sa pýtate na referencie. To znamená, keď na vás takéto reklamy vyskočia, spýtajte sa na referencie. Pretože z 5 tých laboratórnych výsledkov len jeden mi robí zlepšenie zdravotného stavu. Tie 4 veľmi pravdepodobne by mňa k nejakému zlepšeniu stavu nepriviedli. Bohužiaľ. Prajem ešte pekný deň, majte sa pekne, dovidenia.